Dobrý deň, čo si prajete? Dobrý deň, prosím si jeden lístok do Košíc. Celý alebo študentský lístok? Študentský. Prajete si aj spiatočný lístok? Nie, len do Košíc. 10 eur, prosím. Nech sa páči. Ďakujem. Prajete si ešte niečo? Áno, prosím si 2 študentské lístky z Bratislavy do Trnavy. To sú 2,50 eur. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.